Mladá rodina. Bývate v byte, ktorý je podľa mňa veľmi pekný a veľký, ale pravdepodobne... Má jednu chybu, že nie je náš. Chce konečne... Bude to niečo perspektívnejšie už pre rodinu troj, štvor, možno v budúcnosti členy? Určite by to mal byť trojizbový. Bývať vo svojom. Obľúbená lokalita v Košiciach pre vás je aká? Srdcovka, poviem, to je Borovicový haj. Do akej ceny? Tak strop máme 165 000. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.